náležitosti pre zatiaľ nakladania s odpadmi a potom sa môžeme vrátiť k tomu poplatku. Ale to je možné až od roku 2020, keďže zmeny týchto daní a poplatkov je možné robiť k 1.1. nového roka. Takže to je to podstatné, že nemôžeme ani do počet roka, aby sme upravili, zmenili, tak účinnosť takéto opatrenie, takéto zvýšenie má až na najbližší kalendárny rok. Dobre, toľko k tomu, takže otváram diskusiu. Nech sa páči, ešte Veronika, poprosím, asi jedna faktická. Vo všeobecnom nariadení, bod 4, písmeno A, už sme mali tento bod schválený aj minulého roku, môžem potvrdiť, že nemáme problémy s prenášaním hodnoverných potvrdení, keď niekto pracuje mimo Slovenska, v zahraničí, alebo vie dokladovať svoj pobyt niekde inde na Slovensku, takže nemáme nejaké také problémy, že nejaké preklady treba robiť. Tým pádom táto úprava tým myslím, ktoré upokojujú medzi občanmi. Skôr teda vysvetlíme to možno ešte podrobnejšie. Tu sa navrhuje jedna zmena, ale netýka sa to výšky poplatku a spôsobu preukázania oslobodenia alebo odpustenia poplatku presnejšie, kde ľudia, ktorí pôsobia v zahraničí alebo pracujú alebo sú dlhodobo, tak zákon vyžaduje určité náležitosti, ktoré musia preukázať. My sme to upravili tak v nariadení, aby mali to pomerne jednoduché na základe jednoduchého potvrdenia o svojom pobyte v podstate v zahraničí bude im poplatok v podstate odpustený alebo nevyrobený. Takže boli s tým komunikácie minulosti, takže toto sa upravuje v zmysle už praxe, ktorá funguje. Čo už sme to takto zaviedli počas tohto roka, len dávame do súladu to preukazovanie, čo musia občania a obyvateľa mesta predložiť, aby teda poplatok im nebol vyrobený alebo odpustený. Dobre, takže diskusia k tomuto návrhu. Chcem sa spýtať, že tam ja som to pochopil, že vlastne pre tých podnikateľov to je nejaký fixný poplatok, že niekoľko rokov sa im nebude meniť. No a čo sa stane, keď sa im to zvýši, potom nás budeme to zobierať? Nie, výška dane pre podnikateľské subjekty je tiež v našich rukách. Čiže my môžeme urobiť v podstate do budúcna, ak by sme chceli zvyšovať miestne dane, do ktorého nás opatrenia aj štát tlačí, lebo on argumentuje teda ministerstvo financií tým, že máme nízke mesta, obce, nízke miestne dane a napriek tomu si v podstate výpadok príjmov nekompenzujeme tým, hoci my tvrdíme samospráva, že miestne dane nie sú tým nástrojom, ktorý by sme si mali nejako zásadne vylepšovať finančnú situáciu, lebo ten nástroj nie je taký účinný na Slovensku. Tak napriek tomu v podstate, ak by sme zvyšovali v budúcnosti podnikateľov, musíme zvyšovať aj občanom tak, aby sme ten 10% rozdiel alebo 10 násobok vždy zachovali. Čiže ak je budúcna sa rozhodne, že tá sázba dane, ktorá je dnes prijatá, by sa mala upraviť podnikateľom, tak musíme automaticky upraviť aj tým občanom, respektíve nepodnikateľským subjektom, aby bol zachovaný ten 10 násobok, s tým, že toto ale platí od roku 2024. Dovtedy nám štát dá lehotu, dokedy máme my v podstate postupne zmierňovať tie rozdiely tak, aby v roku 2024 už v podstate bol to 10 násobok a potom už ten 10 násobok musíme držať. To znamená, že ak zvyším dane jednej skupine, musím aj druhej, ale na druhej strane neplatí to opačne, čo sa môže stať, lebo ten rozdiel musí byť v prospech podnikateľov. To znamená, že môžem zvyšiť miestne dane nepodnikateľom a podnikateľovi nie, už keď potom v podstate by sme dostali ten 10 násobok. Že môže byť menej ako 10, môže byť 9, že budeme teda natoľko ústretoví voči podnikateľom, že im nebudeme zvyšovať miestnu daň z nehnuteľnosti, ale občanom napríklad áno. Čiže tá možnosť je, že ten rozdiel môže byť menší ako 10 násobok, ale nesmie byť väčší. Čiže neznamená to, že my sme to teraz zafixovali, aby sme dobehli s daňou ostatných. Ale ak si povedal, že by sme aj tento rok chceli zvýšiť, povedzme, daň pre podnikateľov, tak mali by sme na to mysleť, že to zvýšenie u občanov by muselo byť ešte vyššie, aby sme v podstate nebudli tiež veľkú priepasť. Je to opatrenie, ktoré bolo prijaté pred niekoľkými rokmi ministrom, teda zákonodarcom a na pôde ministerstva financií, pretože mesta a obce sa k tomu postavili v tejto politike daňovej tak, že minimálne zvyšovali dane alebo nezvyšovali dane obyvateľom a zvyšili podnikateľom. A ten rozdiel narastol tak rapidne medzi nimi, niekoľkonásobne, že si v podstate, že to bol mnohokrát až niektorých samospráva zlikvidačné, tak preto sa zakopovala povinnosť, že musíte to upravovať tak, že chcete dať podnikateľov viac, samozrejme tie podnikateľa platia iné dane, objeme, čiže prináša to väčší efekt, tak potom ale ťahajte aj tú daň pre nepodnikateľov, vrátane obyvateľov, aby to nebolo žiadnym. Zvyšujete dane a iných v podstate tá daň sa nemení. Takže toto bol
cieľa. My do budúcna môžeme aj túto sádru pre podnikateľov upraviť, ale potom musíme myslieť na to, že my si môžeme bežať aj tá daň pre ostatných. Ja som pýtam, prečo nie je zásoh zvýšená daň? No, nie, momentálne sme nevnímali potrebu to vlastne zvyšovať. Ak sa do budúcna v podstate toto berieme, túto povinnosť, ako ktorá nám vyplýva zo zákona, aby sme to zmierňovali. Ako náhle to môžeme mať rovnakú otázku aj u ostatných daní, za povedzme zámer verejného priestranstva, daň, možno ten poplatok za komunálny odpad, rovnako sa môžeme pýtať, ako narastá, ako budeme schvaľovať rozpočet mesta o malú chvíľu, kde vidíme, ako nám narastie náklady z typu zmeny zákona o 22 tisíc minimálne poplatok za loženie odpadov, ktoré budeme platiť štátu a mohli by sme povedať, no tak máme teraz zvýšiť aj poplatok občanov, aby tých 22 tisíc, ktoré musíme zaplatiť za občanov štátu, aby mali zaplatiť naši občania. Takže v podstate mohli by sme samozrejme pri každej z tých daní, ale na to si tvrdím, že treba trošku väčšiu diskusiu. Toto je opatrenie, ktoré navrhujeme také jasné. Tie ostatné zmeny sázie sú skutočne na diskusiu. Je pravda, že daň za psa nebola niekoľko rokov menená. Takže minimálne v podstate neviem, či niekde ďalšie rokov. Takže je to na nás do budúcna, a teda na novom zastupiteľstve, že či sa s tým vysporiada a pôjde upraviť všetky dane, ktoré sa dlhodobo neupravovali. Aj keď je pravdou, že pre nás možno tá meritorná je daň z nehnuteľnosti a daň a miestny poplatok za komunálny odpad. Tie sú vybavené. Ale zase druhá vec, tá daň z nehnuteľnosti za psa má aj regulačný nástroj. Takže ak ju mám platiť, tak samozrejme môže to byť regulátorom na počty psov, ktoré sú v meste. Minimálne to nadobudne o mnoho väčšiu účinnosť, ak sa zavedú povinné čipovanie psov od októbra budúceho roku, kedy to je povinné u každého. A tam potom je to preukazateľné o mnoho ľahšie, že každý pes bude musieť byť začipovaný a tým pádom vieš automaticky hneď zistiť majiteľa a vieš zistiť, či má zaplatené daňovú povinnosť. Takže určite do budúcna toto bude nástroj, ktorý môže byť zaujímavý na reguláciu počtu psov v meste, ale zatiaľ v podstate necítili sme na tom nejakú zhodu, že ideme túto tak upravovať. Takže určite bude sa zastupiteľstvo sa s tým môže vlastne zaoberať, ale potom zmena, ako som spomínal, až od 2020. To už by to musí byť prvý nasledujúci okolné. Ešte nejaké otázky k miestnym daniam, alebo daniam z nehnuteľnosti. Dobre, takže návrh všeobecného záväzného nariadenia v podstate mali ste k dispozícii. Vysvetlili sme vám to, ja poprosím asi návrh na uznesenie. Uznesenie číslo 204/2018 mestského zastupiteľstva Spišskej Poľany schvaľuje všeobecné záväzné nariadenie mesta číslo 3/2018, ktorým sa mení všeobecné záväzné nariadenie číslo 8 z roku 2014 o miestnych daniach a miestnych poplatkoch za komunálne odpady a drobné stavebné odpady. Nariadenie tvorí vlastne prílohu tohto uznesenia. Dobre, to je schválne toto nariadenie, hlasujem prijatím ruky. Ďakujem. Udržal sa niekto? Dvaja, ďakujem. Takže vlastne uznesenie bolo prijaté. Poďme k bodu číslo, teda po číslo 7, ako sme spomínali, sme z rokovania stiahli, už sme to zdôvodnili pri schvaľovaní programu, tak prejdeme k bodu číslo 8, návrh na zmenu rozpočtu mesta Spišská Bela na rok 2018, rozpočtové opatrenie číslo 7 2018, ja sa prosím vedúcu finančného odboru Veroniku Kovačikovú, aby predniesla návrh na zmenu rozpočtu. Ja sa vám pokúsim aj zobraziť graficky, ak sa mi to prihlásiť. Prvé to máte slovo. Takže, vaše poslanky, poslanci, predkladáme vám rozpočtové opatrenie číslo 7. Týmto rozpočtovým opatrením číslo 7 zvýšia sa príjmy aj výdavky o 278 113 eur, aj v príjmovej, aj vo výdavkovej časti. Týmto opatrením bude zabezpečený vyrovnaný rozpočet, ktorého výška bude 9 164 160 eur. Úpravy, ktoré sme urobili, tak čo sa týka bežných príjmov, je to navýšenie z dôvodu vyššieho výberu daní, či už podielových daní alebo daní zo stavie poplatkov, tiež z prenajmu domu smutku futbalového štadiónu, tiež sú to tu navýšenia vlastných príjmov škôl. Máme tiež navýšenie, čo sa týka preplatkov energií,
takisto občania sa spolu podielajú na územnom pláne to, čo ste schválili na zastupiteľstve, na platení pri prípojoch tých skrín plynových pri polifunkcii, takisto sa upravovali jazdy dole na ulici Piezdoslave, takže aj tu občania sa podielajú tým, že nám uhradili 6 000 eur. Čo sa týka bežných transferov a dotácií, tu sme robili úpravu, je minusová z toho dôvodu, lebo v školstve sa veľmi znížili normatívy, takisto čo sa týka projektu, slovensko-polského projektu cezhraničné vzdelávanie, mala nám byť refundovaná do konca roka čiastka 15 173 eur, nakoľko toho roku nebude refundovaná, tak nedostaneme dotáciu, tak musíme zapojiť do rozpočtu vlastné finančné prostriedky. Čo sa týka kapitálových príjmov, tak počítame s vyššími príjmami z predaja pozemkov v Tatranskej Kotline a v Spišskej Beli. V Spišskej Beli je to pán Muzak a v Tatranskej Kotline je to spoločnosť, tá energetická, ktorej dnes vlastne tam aj budeme predávať pozemok. Čiže oni už sú pripravení, aby nám polovicu z toho 19 000 zaplatili úborov. Čo sa týka kapitálových príjmov z transferov, dostali sme z vlády dotáciu 155 000, ktorá je určená na končenie podchrovia na základnej škole Milana Rastislava Štefánika a prístavu telocvične a takisto na dokončenie sochy a parku Milana Rastislava Štefánika. Takisto mesto bolo úspešné pri podaní dotácie na prevenciu kriminality, kde dostaneme 10 000 eur. Potom to posledné, to je taká malá úprava, v minulom rozpočte omylom som dala do rozpočtu znižiť po 381 eur, potrebujem to navýšiť. Táto akcia vykurovania a zateplenie materskej školy, základnej školy Milana Rastislava Štefánika bola ukončená aj prefinancovaná. Vo finančných operáciách sú zapracované prijaté zábezpeky, pretože zákon od toho roku hovorí, že akúkoľvek zábezpeku príjmeme, čo sa týka obstarávania verejného, musí byť rozpočtovaná. Takže vidíte uvedenú sumu 63 000, vidíte takisto aj vo výdavkoch. Mali sme prijatú zábezpeku na obstarávanie hotejbalovej haly a vodozadržného kapelňa. Takže to je presne tu 63 000, z toho už 42 000 bolo aj vrátené bežné výdavky. Bežné výdavky urobili sme v geometrických plánoch, teda pod programy 1.1 plánovanie presun, nakoľko boli niektoré projekty schválené, tak sme projektovú dokumentáciu, ktorá bola účtovaná v bežných výdavkoch, preúčtovali na kapitálové výdavky práve na úspešné projekty, pretože projektová dokumentácia je súčasťou aj danej investície. Mierne sme navýšili aj reprezentačné výdavky z dôvodu návštevy mesta, posledného družobného mesta Vysoké Mýto. Ďalej zapracovávame úkony spojené s voľbami, pretože prostriedky, ktoré sme dostali, tie sme vlastne aj použili. Čo je v programe 4, to dôležité je, že rozšírili sme cestu na trh práce, druhú etapu, ale takisto vyššiu dotáciu dostávame aj na cestu na trh práce tej prvej etapy. Čo sa týka ďalej rozpočtu, to sú bežné navýšenia, keď budete mať nejaké otázky, tak môžete sa opýtať. Navýšenie mám ešte pozemné komunikácie, potrebujeme dopravné značky, takisto na plinofikáciu pri polifunkcii na Mierovej ulici, tam sme vlastne platili a za opravu autobusovej zastávky strážka.
Čo sa týka vzdelávania výdavkov, práve tu je to, že sa upravovali normatívy, tak klesli skoro o 18 tisíc, budú mať nižšie výdavky v školách, ktoré sú zapracované. Tie výdavky sú spôsobené nižšie tým, že sú nižšie príjmy a nižšie príjmy od septembra sú spôsobené tým, že je nižší počet žiakov. Čiže tým, že je vlastne počet žiakov, tak to sa týka normatívov pre základné školy financované štátom a štát upraví ten normatív od septembra do decembra podľa počtu žiakov. Takže preto ten pokles, ktorý tam majú základné školy, týka sa to len základných škôl, ktoré sú prenesené na výkonné štátne správe, tak jednoducho tamto poníženie zodpovedá počtu, čiže mierne nám klesol počet detí v meste a u každej školy sa to prejavilo inak. Práve tu na základnej škole Milana Rastislava Štefánika, tam mali deti, ktoré boli postihnuté v určitej skupine, takže za tie 3 deti sa im počítalo 19 žiakov. Už teraz nemajú tieto deti, čiže tým pádom im aj, že nie tak počtovo, ale prepočte. V oblasti športu, tam robíme nejaké presuny, čo sa týka údržby futbalového štadiónu, pretože viete, že teraz hokejbalový štadión, tam sa investuje viacej, sú nejaké práce naviac. A čo sa týka cyklotrasy, tak vlastne boli na cyklotrase Tatranská kotlina, Kardolina, boli na rámec projektu určité výdavky a to viete, vlastne tam sa osadzovali tie mosty, aby boli kvalitnejšie, takže boli vyššie výdavky. Ja možno doplním, aby sme sa nemuseli vracať, práve vlastne možno nevidieť celkom dobre, tie minusy nie sú pri tých číslach, ale keby na kraji tej tabulky, takže to mínus je v podstate na začiatku toho stĺpca, takže aby ste si všimli, že čo je mínusom, to znamená sa znižujú výdavky odpočítavého. V prípade teda položky cyklotrasa, to je v podstate to, čo sme už skôr analyzovali, už niekedy máte, že určite budú tam práce naviac, spojené s výstavou úseku Tatranská kotlina a Kardolina. Toto sú vlastne náklady, ktoré nevyhnutné boli spojené s iným riešením oboch mostov. V podstate mnohé iné výdavky de facto dokázali zniesť tí zhotovitelia, tak hlavne zhotoviteľ ako aj subdodávateľ, ale náklady na tie mosty v podstate sú tie, o ktorých sme my avizovali a je to vlastne podložené jednak aj projektovou dokumentáciou, ktorá sa upravila následne aj v podstate rozpočtom položkovitým odobrené aj stavebným dozorom, takže tá suma v podstate zodpovedá len čiste nákladom na úpravu mostov na cyklotrase, že sa zmenila tá konštrukcia na kovovú, zmenil sa rozpon, v podstate to umiestnenie sa určitým spôsobom posunulo tak, aby sme to vôbec technicky vedeli zrealizovať. Takže tak ako dnes vidíte ten stav, tak v podstate to navýšenie je spôsobené čiste len tým ostatné práce, ktoré boli spôsobené na tom úseku, tak tie sa v podstate snažili zhotoviteľia, ktoré mohli v podstate preniesť do svojich nákladov a nezaťažovali mesto. Nech sa páči. Tomu sme sa nevracali. Práve som sa chcel aj opýtať, lebo keď sme to súťažili, vieme, že tá súťaž dopadla dosť tak odskočená, aj tam sme hrali, ten, čo vyhral, tak to musí zniesť, že keď dal tú sumu takmer 140 tisíc nižšie, ako bola plánovaná rozpočtom. No dobre, ak to prešlo cez dobu, to je z eurofondov, a to zase je interitu. To je prefinancovanie a to predpokladám, je tiež bolo schválené cez projektové. V podstate ide o to, že náklady, ktoré oni mali vysúťažené, tie vlastne v podstate, aj keď mali nižšie jednotkové ceny, tie si musia zniesť. Čiže čo sa týka nákladov, ktoré tam mali. Toto je položka, ktorá sa týka iného riešenia, ako by bolo plánované. Tam bola vlastne drevená konštrukcia, nahradilo sa to iným riešením. A to znamená, že v podstate to iné riešenie nebolo v tom vyvolané v podstate projekt, neviem, či projektantom, ale s hotoviteľom, ale v podstate nami, respektíve stavebným dozorom a projektantmi, ktorí povedali, že toto riešenie tam použiť sa nedá. Takže to sú tie náklady. Ostatné náklady si oni museli vysporiadať v podstate v rámci stavby. Je pravdou, že to je nešťastie pri podobných projektoch, či už európskych alebo iných, keď sa robia verejné súťaže, že v podstate pôvodná suma, keď si pamätáte, bola o mnoho vyššia, schválená nám a v podstate verejným obstarávaním sa tá suma znížila pomerne zásadne. Ale napriek tomu nič by to nemenilo v podstate na tom, že náklady na takto vybudované a uzriedené mosty aj tak by neboli v podstate v tej sume z európskych zdrojov, lebo v podstate tam bolo iné technické riešenie. Ale je pravdou, čo
skôr by sa dalo rokovať s zhotoviteľmi, aby mali v podstate väčší finančný priestor v tej stavbe a možnosti väčšieho podielania sa, čo oni aj urobili, pretože mnohých nákladov, mnohých teda výdavkov, ktoré boli spojené s tou stavbou, tak zniesli to oni, aj keď v podstate neboli možno priamo rozpočtované v samotnom rozpočte. Čiže určite v podstate tá stavba si vyžiadala ďaleko viac nákladov, než v podstate to, čo bolo oficiálne v rozpočte. Ale toto už je niečo, čo je evidentne nad rámec toho, čo bolo vysúťažené. Je pravda, že do budúca samozrejme treba nastavovať súťaže možno inak, ale poviem to, že už teraz to vidieť pri tých prvých verejných súťažiach, pri iných stavbách, byť materská škola a byť iné, je práve naopak. Už tým, že vlastne situácia na trhu stavebnou iná, je práve naopak. Už tie ceny sa nepodliezajú, práve naopak. Ceny mnohokrát sú vyššie, než sú rozpočtované. Lebo práve naopak ten stav na trhu stavebných prác sa zmenil, ten záujem v podstate a tá ponuka v podstate je o mnoho väčšia. A záujem zo strany firiem nie až taký súťaží, až do takých krajností, ako to bolo v tomto prípade, kde skutočne sme zišli možno minus skoro 40%, ak sa neviem, spávame oproti pôvodnej cene, čo bolo zbytočné, lebo bol tam priestor na to možno ďalšie náklady samozrejme. Takže, ale už teraz, ako som spomínal, že pri materskej škole to vidieť aj pri iných stavbách, čo sme už začali súťaži, vidíme, že práve naopak už je problém sa dostať do ceny, ceníkovej stanovenej rozpočtárne. Že tie firmy už idú vlastne nad rámec tých cien. Pretože jednak si to by to možno aj vyžaduje tá situácia na trhu za iska cien, ale aj tým, že nie je až taký záujem, že stavebnej práce začína byť dosť. Tak. No, tam je problém aj v tom, že tie projektové veľmi dlho trvá, hej, sa niečo naprojektuje, keď musí sa schváliť rok a pol s cenou, to je v prebehu roka aj 20-30% na položke. Takže takto, keď sa dostaneme už k súťaži, tak už... Takže... Presne tak správna pripomienka, že rozpočty sa robia, tie projekty v nejakom čase, kým príde k schváleniu a k realizácii, je posun časový 2, možno aj viac rokov, vieš, v roku 2016, tam súťažili sme to v 18. realizovali to medzi 19-20 a tie firmy majú robiť za cenu z roku 2016. Takže samozrejme, že tie, čo sa stalo na stavebnom trhu, že tie ceny narastli a to sa potvrdilo na poverenie súťaži na škôlke, na prístavbe škôlky, kde zrazu sa nikto pôvodne rozpočtovanej sumy už nikto nedostal a vzniklo nám tam vlastne nárast, ktorý musí budúcie potom riešiť osobitným opatrením, ale to je stav, ktorý asi bude do budúcna skôr poviem pravidlo, lebo tá situácia je momentálne poviem priaznivá pre stavebné firmy, menej priaznivá možno pre investorov, lebo už toľko sa nedá tá cena stlačiť na dole, možno mimo ostane. Vydaš to od únosnosti nejakých svojich nákladov. Veronika, nech sa dočíta. Čiže, neviem, čo sa týka výdavkov, režník, navyšujú sa o 6347 eur. To je práve tie minusy, plusy. To, čo sa v podstate navyšuje, sú kapitálové výdavky. Územný plán prefinancujeme nejakú časť toho roku, druhú ste videli, že sme dali do rozpočtu budúceho roku. Nebudeme realizovať upadiaceho zariadenia tento rok, presúvame ho do budúceho roka, pretože jeho výroba bude až v budúcom roku. Kamerový systém, dostali sme dotáciu na prevenciu kriminality, musíme mať aj spolufinancovanie, čiže 2500 je už aj zo spolufinancovaní z rozpočtu mesta. Čo sa týka pozemných komunikácií, tak navyšujeme na rekonštrukciu chodníka na ulici Novej, tam je zmluva bola uzatvorená na 18715, takže ešte 3715 navyšujeme. Takisto na stavebný dozor cesta okolo Tatier a takisto na tie projekty, ktoré boli presunuté z tej časti bežných výdavkov do kapitálových. Materská škola, to je takisto presunuli sme tú projektovú dokumentáciu. Tu máme tých 120 000 eur, ktoré sú určené na pre základnú školu Štefánika. Potom máme na verejnej zelení navýšenie na park 35 000, parka Socha Milana Rastislava Štefánika, 4200 eur je tu projektová dokumentácia, takisto, ktorá už bola schválená, zaplatená, prefinancovaná. Potom
takisto sme zadali spracovanie projektovej dokumentácie, ktorá bude stať 6 tisíc v bytovej výstavbe. Čo sa týka bytovej výstavby, tak vlastne bola rozšírená sieť pri polifunkčnom objekte Vierova a takisto sa dopracovala projektová dokumentácia na stavbu bytového domu na Hviezdoslavovej 1. Čo sa týka preskumu, tak budú sa robiť nejaké práce ešte kontroly Centrum sociálnych služieb, kde sme mali rozpočtovaných 30 tisíc a toho roku nebude realizovať, takže tieto peniaze sa presúvajú na Centrum integrovanej zdravotnej starostlivosti a komunitné centrum, tam je takisto sú náklady 1200 eur, výdavky na geologický prieskum. Celkové sa navyšujú výdavky kapitálové od 208 766 eur, no a finančné operácie výdavky je tu tých 63 tisíc, ktoré som vám spomínala aj v týchto časti. Čo sa týka ešte rezervného fondu, tak vlastne týmito úsporami a presunmi, ešte tým, že sme nebudeme realizovať kúpu kladiacich zariadení a projektovú dokumentáciu na Centrum sociálnych služieb, to bolo všetko rozpočtované použitím rezervného fondu, to je 37 tisíc, takže tieto prostriedky presúvame na projektovú dokumentáciu Centrum integrovanej zdravotnej starostlivosti. Tým sa nenavyšuje, nič sa naviac nepoužíva, iba sa prostriedky presunú. Na účel. Účel, zmenil sa účel. A aktuálna výška rezervného fondu? Aktuálna výška rezervného fondu je asi 58 tisíc. Tým pádom, že keď všetko neprefinancujeme tento rok, tak to, čo neprefinancujeme, čo ste schválili, ani budú sa realizovať všetky prostriedky 31.12. sa vracajú do rezervného fondu, čiže jeho stav môže byť vyšší. Ešte možno tie položky 63 tisíc, ktorá sa objavila na vysvetlenie, to sú tzv. Účet cudzých prostriedkov. V podstate to sú zábezpeky, ktoré sú povinné, musia zložiť v rámci verejných obstarávaní uchádzači. Takže na nestane my máme v príjmovej časti ako príjem, musíme ich rozpočtovať, práve ešte je to taká povinnosť, ktorá vyplýva som zákona z účtovníctva, na druhej strane ich máme vojdavkovi, musíme vrátiť po súťaži. Čo oni keď do súťaže zložia zábezpeku, v podstate keď sa súťaž ukončí, tak tá zábezpeka sa im vracia. Jednak tým uchádzačom, ako aj úspešným uchádzačom, jak podpíše vlastne s nami zmluvu. Takže preto tých 63 plus, a na druhej strane ste ich mali more, v podstate aj plusom v príjmovej časti. A to sú financie, ktoré nie sú naše, ktoré sú len v podobe zložených finančných záväzkov, ktoré vlastne od nich nazvia, ale musia prebehnúť cez rozpočet aj formálne. Takže nech sa počíta. Ja sa vám chcem opýtať, že tie zábezpeky vyžaduje zákon nejaký nový, lebo oni neboli, teraz sa objavili posledný pol rok. Nie, tie zabezpeky boli aj predtým, sa nerozpočtovali. Čiže oni vlastne štandardné zabezpeky. Ale aj tak celkovo v súťaži, že do súťaže, keď sa človek zapájal, tak to málo kedy sa dávali sa zabezpeky. Je to troška také komické. Ideme na súťaži, ja mám dať ešte peniaze do toho. Je to štandardná vec, ktorá sa robí o všetkých verejných obstarávaniach. Ale to je povinná? Nie je povinná, je to povinná obstarávateľ. My sme práve urobili posledné súťaže tak, že napriek tomu, že nám odporúčali ísť do vyšších súm, tak už aj súťaž na materskú školu sme zišli za zábezpeku, ak si pozriete na minimum. Teraz posledné súťaže, ktoré sme robili, sú na zábezpeku výške 5000 eur, 3000 eur, čiže vyslovene už ich tam máme skôr ako formálne v podstate, ale sú tam ešte, ale sú radikálne znížené. My už potom aj v podstate na rozdiel od iných možno miest, keď si pozriete podmienky verejného obstarávania alebo súťažných podkladov, ktoré sú všetky zverejnené na verejne dostupné každému z nás, aj z vás na portáli UVO, tak tie podmienky my sme radikálne zmenšili. Práve preto, aby sme umožnili vlastne účasť aj iným. To tam je posledná súťaž na bytový dom, 9 bytov, 5 zostal 1, tiež bola zabezpečená vo výške, myslím, že 5000 eur pri 400 tisícovej zákazke. Takže a druhá vec, rovnako sa zmenšili aj podmienky.